Tak ahojte kamaráti, vítajte v ďalšej časti so ZTR 6748. Chcel by som zrekapitulovať, čo už máme urobené, čo ešte sa chystám robiť. Takže v poslednej časti so ZTR ste videli, ako som robil brzdy. Brzdy mám už komplet poskladané, jeden portál, druhý portál. Mám ich ovzdušnené, ručná je nastavená. Všetko sa ešte nastaví, keď nahodím kolesa a traktor bude v pohybe. Takže momentálne sa chystám otvoriť si hydrauliku. Na hydraulike budem pretesňovať piest, lebo ramena mi padajú. Keď zdvihnem ramena, tak ramena samozrejme nedržia. Takže pretesním si piest, vymením okrúžky na prívodné potrubí, skontrolujem si zo spodu aj čerpadlo hydrauliky, v akom stave sa nachádza. A následne budem otvárať prevodovku, pozriem sa dovnútra prevodovky, ako to tam vyzerá. Všetko budem natáčať, takže máte sa na čo tešiť. A sledujte. Mám na vás ešte jednu takú vec. Ak chcete nejaké tie vyúčtovanie, nejaké tie ceny oprav, koľko čo stojí, napíšte do komentára, že chcete vedieť, koľko to stojí. Potom ja na konci, keď spravím traktor, zgenerálkujem, na konci si môžeme urobiť nejaké to vyúčtovanie, môžem spočítať všetky ceny a budete vedieť, či sa vám oplatí kúpiť radšej starší traktor nedotknutý, ktorý je v stave na renováciu, alebo potom budete hľadať, keď hľadáte traktor, budete hľadať traktor, ktorý je zgenerálkovaný. Takže idem na tú hydrauliku, sledujte. Ako prvé pri hydraulike si otvorím ramena. Ramena si vypojím kvôli tomu, lebo budem zdvíhať bez hydrauliky, budem podávať dole, tak aby to točne nezaťažovalo a nebrzdilo ma to. V tomto videu chcem poďakovať mojim skalným sledovateľom, ktorí mi píšu aj komentáre. Sales Martin, zdravím Veterán Garáž, zdravím aj ostatných, ktorí píšu, ktorí sa zapájajú Dimitri. A chcel by som vás požiadať, ak ešte nemáte odber na mojom kanáli, prosím vás, dajte si odber na kanál, vás to nič nestojí, mne to len pomôže. 93% z vás, ktorí sledujete moje videá, nemáte ešte odber, takže ďakujem. Vyberiem si magnet, pozrieme sa na magnet, čo ukrýva ako tajemstva. Môžete sa pozrieť na magnete. Je veľa železných špon, železných pilín, ktoré si samozrejme vyčistím.
Diferenciál je v takomto stave, je to celkom dobrý stav. Všetko funguje ako má. Vole sú tu minimálne, takisto. Máme tu vidličku na prepínanie vývodového riadeľa, zapínanie čerpadla, vývodového riadeľa alebo neutrálu. Tak kamaráti, nakoniec som objednal nový piest na hydrauliku, lebo ten starý, ako môžete vidieť, má v sebe dosť veľké rýhy nepekné. Takže som objednal nový piest, nový krúžok stierací. Mám tu aj manžetky, ktoré budem vkladať do drážok. Dal som si manžetky do teplej vody, aby trocha zmekli a budem ich zakladať. Ďalej si nasuniem piest, dám si válec na miesto, zašrubujem, pretesním a môžem skladať na traktor. Tak ako môžete vidieť, manžety sú na mieste. Treba si dať pozor, aby neboli nijak pretočené. Musia byť tak, aby bol spodok otvorený. Takže už si to založím iba do valca. Takže si to založím do valca a skladám ďalej. Tak a piestik máme vnuka. Piestik krásne sadol. Predtým ako som ho dal do vnuka, som si namazal manžetky vazelinou, aby lepšie išlo dnu. Môžete vidieť, ako piestik krásne vošiel. Je krásne tesný. Takže tak. Keď boli zrážky, tak som si to dočasne celú hydrauliku s nakladačom opal do kabiny z traktora 67. Teraz idem vyťahnuť, aby som mohol v pohodli to namontovať, pohodlne to urobiť.
Očistil som si spodok do sadania hydrauliky, takisto som si očistil aj vreko hydrauliky zo spodu. Vybral som všetku špinu z dier v šrubách, po šrubách, lebo zvykne sa tam udržiavať buď olej alebo nejaká nečistota, nejaký bordel, starý silikon. Tak to treba tiež na to myslieť. Treba to vyčistiť a ešte si to vyčistím s čisticom brzd a môžem dať tenkú vrstvu silikónu a takisto papierové tesnenie. Aj navrch dám tenkú vrstvu silikónu a uložím hydrauliku na miesto. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off with me, this ain't no humble brag. I want you to hear words you can. No kamaráti, takže hydrauliku máme na mieste, je pretesnená, je tam nový piestik daný. Ramena sú založené a ja sa môžem pustiť pomaly do prevodovky. Otvorím si deklet prevodovky, skontrolujem. Som rád, že ste ma sledovali až do konca. Tak nezabudnite dať like, dať odber. Čaute. Tak ahojte kamaráti, opäť vás vítam pri traktore ZTV 6748, kde máme 6. diel z oprav traktora. V tomto dieli si ukážeme, čo sa skrýva v prevodovke, či je tam nejaké prekvapenie, či je celá v poriadku, ako má byť. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages of making. Takže ako môžete vidieť, dekol už mám dole. A ešte si povyťahnem vidličky a budem kontrolovať zuby. Nevyzerá to až tak strašne, ale ešte skontrolujem ložiska, vykyv, vôle a tak ďalej. Kamaráti, tak neviem, keď som vám rozprával už výbeh, ako som išiel 30 km domov s traktorom, keď som ho kúpil. Bol január, alebo február, to už nepamätám, ale po ceste sa mi zdalo, že v prevodovke niečo klepe. Taký jemný, klepkavý zvuk to malo. Preto som sa aj chystal na tú prevodovku, že čo tam nájdem. Mal som obavy. Našťastie príčinu som odhalil. Po chvíľke, čo som pozeral chybu som objavil po chvíľke, čo som pozeral do prevodovky. Teraz vám ju ukážem. Musím vám povedať, že je to závažná chyba. Lacné to nebude. No takže teraz tá chyba. Môžete sa pozrieť dovnútra. Bývalý majiteľ mi tu nechal pozdrav.
Takže tento zvuk som počul. Je to troška šuchnuté. Ale keď pozerám na kolesa, Ja ti tam stane mobil. tak kolesa nie sú v zlom stave. Takže príčina nájdená. Takže len Môžem prevodovku pretesniť a skladať naspäť. to prečo to nechal odskúť? Tak, lebo to tam zabudol, keď skladal. Kamaráti, takže úspešne sme zvládli opravu traktora. Samozrejme ešte mi treba založiť vreku prevodovky, zaľať olejom a idem riešiť estetiku. Estetiku budem riešiť novým náterom. Samozrejme plechy, ktoré sú v zlom stave, ako napríklad táto prístrojová doska, tá bude nová. A traktor budem striekať polyuretánovou farbou. Takže sledujte ma ďalej. Ak ešte nemáš odber, daj odber. Čaute.